stressed out. Takže čaute ľudia, môj meno je Darkys a ja vás vítam u nového videa. A dneska si zahráme Fortnite a zahráme si, teda nie, že si, no však zahráme si Fortnite, ale dáme si zase ďalšiu challenge. Dáme si takú challenge, že musíme zberať si akože zbranie veci iba z čestky. Takže žiadne, čo nájdeme na zemi, ani od žiadnych ľudí nemôžeme zobrať zbranie, iba zbranie z čestky a taktiež aj medkit, a shieldy a tak. No a ako môžete vidieť, máme tu update. Už mám svoj starý účet, ako môžete vidieť, mám tu tie moje skiny, 50 skinov. Už som akože si spomenula na tie moje údaje, toho e-mailu a hesla. Takže som moc rád, že už mám konečne môj účet. A ľudia, snažím sa teraz dosiahnuť level, počkajte, ja sa pozriem, level 34, ak sa nemýlim. Hej, level 34, aby som mal 100 V-Bucks, aby som dostal zadarmo. Lebo ja mám 850 V-Bucks a chýba mi do 100, teda do tých, čo potrebujem na Battle Pass, mi chýba 100 V-Bucks. Ok ľudia, tak ja to nebudem zdržovať, môžeme sa na to pustiť, poďme na to. Ok ľudia, takže už sme v hre, kamo teraz rozbili autobus. A ako som povedal, takže dnešná challenge bude taká, že musíme si brať veci iba z truhly. A ináč mám troška update v mojom setupe. Ja som ešte furt neurobil setup tour a takže niekedy určite vyjde setup tour. Ja viem, že som to už hovoril, ale teraz som nemal tak čas. No a mal tu taký update v mojom setupe, taký, že kúpil som si rameno na mikrofón, takže teraz sa nemusím nahýnať proste na ten stojan, čo som mal na mikrofón, takže teraz to bude lepšie, môžem si ho dať aj takto ďalej od seba. A teraz ho mám takto blízko, podľa mňa takto je to najlepšie. Dobre, už môžeme skákať, môžeme ísť rovno, ja by som išiel, kam pôjdeme? Poďme sem, hore, rovno pristaneme. Tak jo. Dúfam, že sa nám táto challenge vydarí, lebo toto bude dosť ťažké, lebo keď nejaký typek bude mať dobrú zbraň, tak akože nemôžeme to zobrať. Iba z truhiel môžeme brať veci, takže to bude také ťažšie. Ok, už pristávame, prvú truhlu vidím. Pohodička. Dúfam, že tam niečo dobre bude. Nejaká brokáda. Yes. Tento granát. Máme to dobre. Ten tancujúci. Opa. Oj, však neviem ani vyskočiť hore. Počkajte, tak tu je ďalšia truhla, kde? No nie, musíme vylezť hore. A tu bude truhla. Oj, hore je. To je nejak veľa truhiel. Aha, tu sú asi. Kde sú tie truhly do pekla? Aha, tu je jedna. Ok, ďalšia brokovnica. Ale túto si nezoberiem, tu nemám až tak rád. Táto je lepšia. Ale mám tu týpka v dome. Máme tu týpečka. Shit. To je svinia. Ej, hello. Ale ľudia, to sa Ježiš. Pomalé reflexy mám, dokiaľ ja by som aj zabil. Len keby on mi dal tú tancujúcu gulu, ježiš. Dobre, rovno dáme ready. Nebudeme na nič čakať. Kámo, to bola nejaká rýchla hra toto. Ale ten setup tour urobím podľa mňa určite dakedy. No niekedy, no. Ale a nevadí. Teraz aj keď sa blížia Vianoce, tak budem už mať aj vianočnú ozdobu. A ľudia, priznajte sa mi dolu do komentárov, že či už ste rozmýšľali o tom, že si vyzdobíte už akože vašu izbu na vianočné. Ja som o tom premýšľal, ale podľa mňa ešte skoro. Ale urobím to. Ale teraz asi nie, možno tak o 2 týždne, o týždeň. Lebo to bude asi moc skoro. Čak uvidím, ako sa budem cítiť. Ja som asi jeden z tých
typkov, čo má rád extrémne Vianoce. Že čo všetko už chystá, plánuje dopredu. Ja mám strašne rád Vianoce. Ešte mi napíšte dolu do komentárov, že či máte tiež radi Vianoce. OK, už sme v hre. Poďme teraz... Ja by som išiel do Gracie Grove, poďme. A dneska mi to aspoň nelaguje, lebo minule, keď som hral s kamarátmi, tam mi to lagovalo, lebo nešiel internet a dneska, keď natáčam, tak je super, že mi to nelaguje. Lebo neviem, niekedy internet, na mne ide, lebo pršalo. Bol veľký vietor včera. Kamo, ale včera bola riadna zima. Dobre, ale poďme sa sústrediť, takže musíme ísť tam, kde vieme, že tam určite bude čestka. OK, tam nejdeme, on už má brokadu. Zbraň, brokovnicu má. Že tu bude nejaká česta, rýchlo. Kamo, teraz by som už mohol mať 3 zbrane. Keby som, aha, dobre, tu je čestka, super. Yes, kámo. Mám vždy šťastie na toto, kámo, toto si neberem, to nevyužívam ani. Možno využijem to, dá. Samozrejme, naboje si takto môžeme brať z oného. Už tu asi žiadna zbraň není. Teda česta. Ideme ešte pozrieť z hlavného vchodu, že či tam niečo nenájdeme, nejakú čestku. OK. Ale hnevá ma, že tu akože nie sú tie auta. Že akože že pridali sem tú štvorkolku, to golfový vozík, čo tu už bolo od začiatku tejto seasony. Ale hnevá ma, že tu akože není, že nemôžeme chodiť na tých autách. To viem, že to bolo na začiatku, len akože mohli aspoň tie auta nechať tak, jak boli. Ale nevadí. Tu v Gracie Grove ani nikto není, aha je. Tu je týpeček. Oh shit, som sa dostral. Kamo, tu sú zase dvaja, to si robíš srandu. Jeden išiel takto, čo je tu predo mňou a tento z boku ma strieľal zas. Aj ty debil. Dobre, poďme. Kamo, to dneska len nič nenahráme, však furt nás zabíjajú. Čo sme minule hrali challenge, tak to sme skoro aj vyhrali. Neviem, či sme vyhrali. Ozaj ľudia, keď ste nevideli to videjko, tak ja vám sem hodím hore kartu. Hore vpravo máte kartu, teraz tam skočila. Takže tak. Keď ste nevideli predošlé video z Fortniteu, že keď som hral za challenge, že celú hru musím len kempiť, sa mi zdá, že to bolo. Teraz neviem, keď tak ma opravte. Kamo, a kamo, to čo je? Hej! Aha. Kamo, to čo je? To som mi jak buglo. Ja už že mne to vymazalo za skiny. Kamo, ideme tancovať. To je trapné. Kamo, teraz by si už bol mŕtvý. No, počkaj. Ešte pár hitov a bol by si mŕtvý už. Poďme zase tam, kde sme aj predtým išli. Tam je rovno tá česta, takže to bude celkom pohode. A poďme tam skočiť. OK. A tí ľudia sa akože niekedy strašne rýchlo vyzabíjajú, že ja pristanem a už sa asi traja zabili. Tak ale zo 100 traja to nie je až tak veľa, keď sa tak zoberiem. No do riti, čo teraz? Come on, pristane, bude mať zbraň. Ajaj. Ale dobre, tu je truhla, našťastie. Tak ale nič dobre, z toho nepadol, tento gulomet není moc dobrý. No nevadí. Ale teraz zase hneď skapem. No jasné. Tu už je týpek nado mňou niekde. Ty kokos, som sa dosral. Ale náboje si môžem zobrať takto. Ty kokos, ale teraz čo? A tu je truhla, yes. OK, a jaká ona? No či pôjde týpek.
Ježiš, ja som krivý jak oni. Jaj, to sa nestalo. Ježiš, kurník, aj. Jak je to možné? Jak je toto možné? To je ťažké, keď musím iba brať si veci z šestky, ty kokos. Ready, zas, to je posledná hra toto. Ja už nemám okrem na to nervy, ty kokos, však to sa nedá. Tak ale zase s tým gulometom to bolo aj troška ťažšie. No lebo ten gulomet sa proste len myka do strán, s tým sa nedá strieľať vôbec. S tým gulometom. Akože to je podľa mňa iba jedine tak dobre na malú diaľku, alebo ja neviem, lebo ten gulomet nemám rád ani. Mal som radšej s tým SNGčkom, alebo čo to bolo, ja ten gulomet nemám rád. Ani ho asi nikdy nebudem, lebo kvôli nemu som už prehral asi 5 krát. Takže, no, nemám rád ten gulomet proste. OK, no. Tak poďme zase. Neviem, ja chcem chodiť do takých miest. Poďme do Tilted Towers, tam sme ešte dneska neboli. Tak poďme tam. Bude sranda. Joj. Lebo ideme zase tam. Nie, poďme do Tilted Towers, tam sme ešte neboli. Skúsme, že či tam sa nám pošťastí a že nás nezabijú. Kam pristaneme? Ja by som pristal hneď, kde vidím čestku. Takže tam na strechu. Ale tam už asi ide typek. Aha, dobre, nejde, tak ja tam pristanem. Viete, lebo nech mám hneď zbraň, keď one. OK, toto je pohodička. Aspoň máme hneď brokovnicu. Dole počujem zase čestku, tak ideme sa kúknúť dole. Oh yes. Menička. To padlo z čestky. Možno toto vyhráme, teraz mám už dobré zbranie. Hodím ten granát. Ja som debil. Skoro by ma to zabilo. Keď ďalšiu čestku tam počujem, tu je. Nie, tam bol Big Shield, ja ho nemôžem kamo. By som porušil. Ale nie, neurobil by som kúkať, čo sa nám pošťastilo. Ja už som že nemôžem mať Big Shield. Nemôžem si doplniť shieldy a pozrite, čo som našiel. Sudíka. Ale ten súd sa strašne dlho podľa mňa dáva. OK, máme doplné. Vyhodíme. Zdechni. Bum. Baví ma rozbíjať veci. Zoberieme si náboje, tie sa vždy hodia. To asi tak. Ďalšia čestka, ideme si pre ňu. Tu je. Podobňou je. Nie, tu je. Nie, podobňou je, hej. Tu je. Tak tu nič také není. Možno bandáže si zoberiem. OK. No. Opa. To koľko má poschodí toto? Čo je to? Bol nejaký výťah? Toto tu. Počkaj, ja som sa stratil. Kade som išiel? Typka tu máme, ľudia. Ja som dostratý. Nad nami je typek, ideme za ním. Super, padol som. Kde išiel? To bereme. A tam je. Poď sem, ty genio. Zase som padol. Kamo. Zdechni. To čo bolo? My sme sa zabili. Dámy a páni, my sme sa zabili navzájom. To ste videli? To čo bolo? My sme obidvaja dali na seba posledný hit. To čo bolo? Kámo, tak to sa mi ešte nestalo. Hej. Ty kokos. OK, no. Teda, takto sa mi táto challenge takže nesplnená. Akože no, hrali sme bez toho, aby sme si zoberali akékoľvek veci, zbranie. Ako nie, že z čestky.
Takže to sme ako tak na polovicu sme splnili a na polovicu nie. Dobre ľudia, takže ak sa vám toto videjko páčilo, určite lajkujte, odoberajte, komentujte, majte sa fantasticky, čaute!